Anieli tak silno túžia, už čakajú v napätí. Hľadia, kam ovečky blúdia, nad jamou pastier ich zachytí. Hriešni sa do záhuby rútia, nemusia však byť zúfalí. Vlci sa už hladní krútia, pastier im však rybník vypalí. Je viac radosti, než nad 1000 spravodlivými. Je viac radosti z toho, čo činí pokánie, ako nad spravodlivým. Ako nad 1000, čo myslia, že to zvládajú. Je viac radosti nad hriešnikom, čo činí pokánie.